Aj slovenská rally scéna má čo ponúknuť európskemu, no rovnako aj svetovému najpopulárnejšiemu odvetviu motoristického športu. Medzi jazdcami je jeho meno vyslovované s rešpektom a na podujatie, na ktoré zavíta, prináša so sebou kus atraktivity. Hovoríme o Jozefovi Bérešovi mladšom. Hľadať jeho cesty k motoristickému športu ani nie je potrebné, veď vo svojom otcovi mal jasný príklad. Už ako 9-ročný usadol netradične na súťažný motocykel a odštartovala sa jeho kariéra. Pri motocykloch nevydržal dlho, pretože prišlo zranenie ruky, po páde a motorka išla stranou. Výpočet vozidel, ktoré vyskúšal, sa počítajú na desiatky. Medzi medzníky jeho kariéry možno zarátať aj návštevu školy uznávaného Tommyho Mäkinena, ktorému pomohli zdokonaliť jazdecký štýl. Dnes patrí medzi slovenskú a európsku špičku, čo potvrdil v tomto ročníku slovenského šampionátu, keď sa predčasne v 6. podujatí 8-dielneho seriálu stal absolútnym majstrom Slovenska. Pocity sú veľmi dobré. Prvýkrát sa stať majstrom Slovenska. Ešte k tomu absolútne, takže radosť máme veľmi veľkú. Súťaž bola veľmi náročná, ale ja si myslím, že všetky preteky tohto roku boli veľmi náročné. Ako samozrejmosť v prípade Jozefa Béreša mladšieho možno považovať účasť na popredných podujatiach svetovej rally, no dobré výsledky prišli aj z európskych náročných súťaží. V Českej republike sa v tejto sezóne zúčastnil rally Šumava, Bohemia či Barum, kde obsadil popredné miesta, aj keď posledná menovaná bola nepríjemnou, pretože bol nútený odstúpiť po technickej poruchy na inak špičkovom Subaru. S profesionálnym tímom absolvovali aj preteky v Chorvátsku, kde presvedčil druhým miestom. Za úspechom Jožka Béreša mladšieho stojí dobre zohratý tím mechanikov, no rovnako aj ľudí, ktorí sa starajú o pohodu a zabezpečenie. Keď bolo jasné, že v slovenskom šampionáte mu titulu už nemá kto vziať, prišlo na rad testovanie novej techniky. V Rožňave sa predstavil na Citroene C2 a v Bratislave zasa na Suzuki Ignis, obidve vozidlá kategórie Super 1600. Tak prišli sme kvôli tomu, že chceme vyskúšať nové auto, pretože budúci rok je ešte otázne. Tak práve tomu sme zvolili tú C2, že vyskúšame. Mal som možnosť sa na tom povoziť nejakých 30 km. Je to úplne iné, jak to Subaru bolo. Hej, dá sa povedať, že do Subaru môžem len zobrať stopu, proste nič iné. Je to s tým autom dosť ťažko jesť, hlavne teraz, keď popršalo. Ale si myslím, že budeme si na to z RZ na RZ zvykať. Testovanie Citroenu C2 v Rožňave bolo jasným signálom, že v budúcej sezóne chcú byť pripravení na účasť vo svetovej sérii kategórie talentov Junior VRC. Testy novej techniky v Rožňave splnili svoj účel aj napriek odstúpeniu kvôli odlomenému držiaku motora. V bratislavskej rally sa prezentoval na japonskom Suzuki, no podľa informácií z klubu to ešte nie je všetko a nepadlo ešte posledné a rozhodujúce slovo pre výber značky. Pri ťažkom rozhodovaní sa má Jožko o koho oprieť, pretože cenné rady mu poskytuje aj bývalý jazdec Vladimír Palko. Tak za auto veľmi dobré pocity, žiadny technický problém vlastne sme nemali. Auto sme doľaďovali, stále to bolo lepšie a lepšie. Nakoniec som bol proste po doľadení s autom veľmi spokojný, fungovalo to, takže super. Kým sa rozhodne o tom, na akom vozidle sa Jozef Béreš mladší predstaví v budúcom ročníku slovenského a svetového šampionátu, bude dostatok času osláviť tohtoročný titul absolútneho majstra Slovenska, ale aj víťaza Európskeho pohára zóny Východ. Aj v motoristickom športe nájdeme také prípady, kde sa dedí z pokolenia na pokolenie športové majstrovstvo. Príkladom je aj rodina Bérešovcov. Na jednej strane otec, ktorý má za sebou už bezmála 30-ročnú kariéru úspešného pretekára, a na strane druhej syn Jozef, ktorý za veľmi krátku dobu dosiahol tie najvyššie méty nielen na Slovensku, ale aj v Európe. Ja som začal okolo 78. na Žiguláku samozrejme, to vtedy boli veľmi populárne autá. A potom som prešiel na Oply, BMW, Fordy, prišli potom japonské autá, Mazdy, Toyoty, už ani neviem, toľko z toho bolo, že už sám neviem koľko. V bohatej kariére sa vyskytnú nielen pekné, ale aj ťažké chvíle. Ja nečastokrát havarujem, ale raz som prežil hroznú havariu na rally Prešov na jednej RZ-ke v Ruských Peklanoch som naletel na most do Žigulov, tak proste bolo to strašný pocit, tam prepíkli auto
tí zabradli na druhej strane vyšli von, tak vtedy som myslel, že je po mne, aj som myslel, že skončím, ale chvála Bohu, nič také vážne sa mi nestalo a rok na to, na tom istom horizonte som mal najdlhší skok, tak som to nejak prekonal. Tak najlepšie sa mi jazdilo v roku 90, 91, 2, 3, keď som jazdil za Styrek, samozrejme, vtedy som jazdil na tovarenských autách, Nissan, Ford. Potom neskôr prišla Toyota, tovarenská tiež, keď som jazdil za Transpetrol. Na veľmi dlhé roky som jazdil na svojom Mazde, hej, to som 5, 6, 7 rokov ja mal Mazdičku. No a to mám také spomienky. Z najväčších úspechov spomenieme 90. roky, v ktorých získal titul absolútneho majstra Slovenska 3-krát po sebe. No to nebolo všetko. Tak vicemajster som bol 20-krát. Tak to sa ani neviem povedať, lebo väčšine to, preto som nebol majstrom, lebo treba posledný pretek mi to nevyšlo, hej, a som skončil ako druhý. Svojím jazdeckým štýlom si získal mnohých fanúšikov, ktorým prináša na tratiach nielen zábavu, ale aj poriadnu dávku adrenalínu. Dá sa povedať, že ja dlhé roky jazdím pre divákov. Ja mám tú radosť toho, že po pretekoch prídu diváci za mnou a povedia, že veľmi pekne som išiel, dobre to bolo a proste robí mi to radosť. Aj keď v posledných súťažiach sezóny 2005 sa Jozef Bérež netajil predstavou ukončiť kariéru, opak je pravdou. Ten posledný pretek nevyšiel to tak, jak som to plánoval v Rožňave a rozhodol som sa, že pôjdem ešte ďalej. Ale už pôjdem s historikom, pôjdem do starým okom. A takto začínal aktuálny majster východnej Európy a absolútny majster Slovenskej republiky. Dá sa povedať, že od 9 rokov už jazdím v aute. Na poli som mal Toyota Corollu ako prvé moje auto. S tým som behal na poli, stále ma karalo, stále som chcel jazdiť niečo, kde už môžem konečne jazdiť s autom. Ale kým som nemal ešte na to roky, tak vlastne otec mi kúpil jednu motorku, kde som sa rok venoval motokrosu. No ale vlastne nakoniec, keď ma už to nebavilo a keď to bolo veľmi nebezpečné a už som mal roky na to, aby som mohol jazdiť motokári, tak vlastne sme si povedali, že motokári sú predsa motokári 4 kolesa. Po motokárach prišiel autokros, potom preteky automobilov do vrchu a napokon rally, kde dosiahol zatiaľ najväčšie úspechy. Tak v podstate veľmi si to vážim, čiže tohto roku sa nám podarilo konečne sa stať majstrom Slovenskej republiky aj vo východe zóny. No a veľmi si cením tú cenu v Monte Carlo, to 9. miesto. No vlastne všetky štarty, kde som štartoval v zahraničiach na majstrovstvách sveta, tak veľmi dobré pocity to mne urobili. A opýtali sme sa aj na pocity, ktoré prežívajú otec a syn za volantom súťažného vozidla. Je to dobrý pocit, keď všetko dobre funguje, všetko dobre klape, hej, ale sú momenty, keď treba, očakávam ho, už mal byť na stopke, už mal byť v cieli a ešte ho nepočuť nejde, tak vtedy je to hrozný pocit. Tak pre mňa to taký istý zlý pocit, ako aj pre neho, pretože najradšej som, keď štartuje predo mnou, pretože stále ho vidím v stopke, či došiel do stopky alebo nedošiel, alebo štartuje maximálne 1-2 aut za mnou, ale keď štartuje nejakých 5 alebo 6 aut za mnou, tak stále som nerovný, či došiel, či nevyviedol niečo, alebo či niekde nevyletil, stratil, takže vlastne stále sme v kontakte telefonicky. A aké novoročné priania si navzájom zaželali do sezóny 2006? Aby mu sezóna dobre vyšla, aby vyhral Junior VRC Rally a bude všetko OK. Tak aby tú Askonu, ktorú stáva do historika, aby dobre postavil a konečne aby zabavil tých slovenských divákov, ktorí píšu na internet, že Slovenská rally o ničom, takže dúfam, že teraz sa podarí a ukázať im, že čo ten Opel vie.